Priestranná predajňa materasov v obchodnom centre Styla vás očarí množstvom sortimentu, obrovským množstvom kombinácií a možností, ktoré na iných predajniach nenájdete. Vyškolený personál je vám plne k dispozícii a zodpovie vám na akékoľvek otázky a je pripravený aj pre tých najnáročnejších klientov. Vyskúšať si môžete rôzne druhy kresiel, taktiež širokú ponuku matracov a postelí. V prípade záujmu vám vystavíme cenovú ponuku, ktorá je samozrejme nezáväzná a zadarmo. Montáž a dopravu posteli a matracov zabezpečíme až ku vám domov, aby bol pre vás nákup bezstarostný a pohodlný. A pretože kvalitný spánok je tá najlepšia meditácia, tak si príďte vybrať ešte dnes. Tešíme sa na vašu návštevu.